Ale no tak, viac ako 65 000 sledujúcich a oni vypočuli váš komentár a tomu veríte. Už trošku pripomína diagnózu. A ešte niečo im chcete poradiť? Alebo svetu obecne? Napadlo vás, že to šiju pro extrémy typu tlustošky a trpaslíky? Do reklamy afektovanou dokonalost, aby vykryli aj tento typ? Já jsem jim teda nepsala, co mají se svou firmou dělat. Si proto, že by jim to stejně bylo uprdele. My samozrejme úplne rozumieme tomu, že ste nedôverčiví. Dôverovať nejakej firme to, čo hovorí a ešte na internete? No kto to kedy videl, že? My naozaj čítame všetky komentáre, všetky vaše správy a snažíme sa reflektovať úplne všetko, čo nám napíšete. No ale počkej, když ten borec psal, že jako za fajku ti dá padé, nebo nám firmě, tak jsi nechtěla. Takmer všetky vaše komentáre. Že všichni říkají, že oni jsou ti jiní. Ale my jsme vážní.